Zažil si niekedy pocit, keď sa všetko zdalo jednoduché, čas zmizol a ty si bol úplne pohltený tým, čo robíš? To je flow, magický stav mysle, v ktorom si na vrchole svojej energie a produktivity. V tomto videu ti prezradím, ako funguje tento magický stav mysle, prečo je kľúčový pre tvoj úspech. Stav flow, ktorý popísal psychológ Mihaly Csikszentmihalyi, je intenzívny psychologický stav úplného ponorenia a pohltenia do činnosti. V tomto stave jedinec zažíva vysokú mieru sústredenia, stratu vnímania času a pocit úplného spojenia s danou úlohou. Flow je často spájaný s najvyššou úrovňou kreativity, produktivity a spokojnosti. Kľúčové charakteristiky stavu flow. Úplná koncentrácia na činnosť myseľ sa plne zameriava na vykonávanú úlohu, pričom rušivé myšlienky alebo rozptýlenia miznú. Jasné ciele a okamžitá spätná väzba. Jedinec vie presne, čo chce dosiahnuť a dostáva okamžitú spätnú väzbu. Napríklad športovec vidí svoje zlepšenie počas tréningu. Pocit kontroly. Človek má dojem, že má úplnú kontrolu nad situáciou, aj keď úloha môže byť výzvou. Strata vnímania času minúty či hodiny sa zdajú ako sekundy, pretože pozornosť je úplne pohltená prítomným okamihom. Vyváženie medzi výzvou a schopnosťami flow nastáva, keď je úloha dostatočne náročná na to, aby stimulovala, ale nie tak ťažká, že spôsobuje frustráciu. Vnútorná motivácia činnosť je sama o sebe odmeňujúca. Človek ju vykonáva preto, že ho baví, nie kvôli vonkajšej odmene. Strata seba uvedomenia, jedinec prestáva byť vedomý sám seba a úplne sa zlučuje s činnosťou, ktorú vykonáva. Mihaly Csikszentmihalyi popisuje flow ako stav, v ktorom je človek taký zapojený do činnosti, že nič iné nie je dôležité. Jedinec zažíva harmóniu medzi výkonom a emóciami, čo vedie k intenzívnej radosti z danej činnosti. Príklady stavu flow. Športovci. Bežec, ktorý je úplne sústredený na svoj pohyb a dých, pričom okolitý svet mizne. Umelci. Maliar, ktorý strávi hodiny pri plátne bez toho, aby si uvedomil čas. Programátori alebo vedci. Úplne ponorení do riešenia komplexného problému alebo vytvárania niečoho nového. Ako flow ovplyvňuje mozog? Stav flow má významný vplyv na fungovanie mozgu, čo umožňuje dosiahnuť vysokú úroveň sústredenia, kreativity a výkonu. Tu sú kľúčové neurologické procesy spojené s flow. Prvá, znížená aktivita v prefrontálnej kôre, hypofrontalita. Prefrontálna kôra je časť mozgu zodpovedná za vedomie, sebakritiku, plánovanie a vnímanie času. Počas flow sa jej aktivita dočasne znižuje, čo vedie k strate seba uvedomenia. Človek prestáva premýšľať o sebe, o svojich obavách či pochybnostiach. Vyššej sústredenosti. Myseľ sa plne zameriava na prítomnú úlohu bez rozptylovania, strate vnímania času. Minúty či hodiny sa zdajú byť kratšie, pretože myseľ nepracuje na odhadovaní času. Druhé, uvoľňovanie dopamínu a endorfínov. Dopamín. Neurotransmiter spojený s motiváciou, radosťou a učením. Počas flow sa uvoľňuje viac dopamínu, čo posilňuje sústredenosť a zlepšuje schopnosť riešiť problémy. Prináša pocit radosti a robí činnosť samotnú odmeňujúcou. Dopamín zároveň podporuje kreatívne myslenie, pretože umožňuje mozgu hľadať nové riešenia a prepojenia. Endorfíny. Telo uvoľňuje tieto prirodzené opiáty, ktoré znižujú stres a zvyšujú pocit eufórie. V kombinácii s dopamínom poskytujú emocionálnu pohodu, ktorá podporuje dlhšie zotrvanie v stave flow. Tretia, zvýšená koherencia mozgových vln. Počas flow sú rôzne časti mozgu lepšie zosynchronizované. Hemisféry mozgu, ľavá, logická, pravá, kreatívna, začínajú pracovať harmonicky, čo umožňuje lepšie riešenie problémov. Mozgové vlny sa pohybujú medzi alfa, uvoľnený, ale sústredený stav, a teta, kreatívne myslenie. Výsledkom je, že informácie prúdia plynulejšie a rýchlejšie. Štvrté, výsledky neurologických procesov počas flow. Vyššia kreativita, mozog dokáže spájať nové nápady a vytvárať inovatívne riešenia.
Zlepšená produktivita. Pri plnej sústredenosti je práca efektívnejšia a kvalitnejšia. Lepšia efektívnosť učenia. Dopamín posilňuje schopnosť prijímať a spracovávať nové informácie. Pocit spokojnosti. Flow poskytuje emocionálne naplnenie a podporuje pozitívny postoj k ďalším úlohám. Flow tak mení neurologické fungovanie mozgu, čo umožňuje jedincovi byť nielen výkonným, ale aj cítiť vnútorné naplnenie a radosť z práce. Prvá. Vyber si správnu výzvu, rovnováha medzi schopnosťami a náročnosťou úlohy. Ak je úloha príliš jednoduchá, ľahko stratíš motiváciu a začneš sa núdiť. Ak je príliš náročná, môže vyvolať frustráciu alebo stres. Tip. Zvoľ úlohu, ktorá je mierne nad tvojimi aktuálnymi schopnosťami, podporí to tvoje sústredenie a rast. Príklad. Ak si bežec, snaž sa mierne zlepšiť svoj čas na konkrétnej vzdialenosti namiesto pokusu o extrémny výkon. Druhé. Vytvor optimálne podmienky. Odstráň rušivé faktory. Eliminuj všetko, čo môže narušiť tvoju koncentráciu, napríklad notifikácie, hlasné prostredie alebo prerušenia. Nájdite si pokojné a pohodlné miesto na prácu alebo aktivitu. Práca v blokoch. Rozdiel si čas na sústredenú prácu a pravidelné prestávky. Technika. Vyskúšaj 90-minútové bloky hlbokej práce, po ktorých si dáš krátku prestávku, na prvú 10 až 15 minút. Tretí, stanov si jasné ciele. Definuj si konkrétne a dosiahnuteľné ciele pre každú činnosť. Príklad. Namiesto pracovať na projekte si stanov cieľ, dokončiť návrh konceptu alebo napísať úvod kapitoly. Jasné ciele ti pomôžu udržať pozornosť na tom, čo je dôležité a vyhnúť sa rozptýleniu. Štvrté sústredenie na prítomný okamih. Praktikuj mindfulness. Nauč sa zamerať na prítomný okamih, aby si dokázal zostať plne ponorený do úlohy. Jednoduché cvičenia, ako sú vedomé dýchanie alebo rýchla meditácia, môžu pomôcť vytvoriť mentálny priestor pre flow. Eliminuj vnútorné rušivé myšlienky, ako je sebakritika, alebo premýšľanie o budúcnosti či minulosti. 5. Rýchla spätná väzba. Monitoruj svoj pokrok v reálnom čase, aby si cítil, že postupuješ správnym smerom. Príklady. Používaj denník na zaznamenávanie úspechov. Sleduj konkrétne ukazovatele, napríklad počet napísaných strán, čas strávený behaním. Spätná väzba ti pomáha upraviť svoj prístup a udržať si motiváciu. 6. Extra tipy na podporu flow energie. Rutina. Zaveď si pravidelný čas na aktivity, pri ktorých sa chceš dostať do flow. Konzistentnosť pomáha mozgu lepšie reagovať na tieto podmienky. Zvedavosť. Venuj sa úlohám, ktoré ťa prirodzene zaujímajú a sú pre teba zmysluplné. Minimalizuj multitasking. Sústreď sa iba na jednu úlohu. Prepínanie medzi aktivitami narúša stav flow. Prekážky stavu flow. Aj keď flow môže byť úžasným stavom mysle, jeho dosiahnutie často brzdia rôzne prekážky. Ak ich rozpoznáš a odstrániš, môžeš zvýšiť pravdepodobnosť, že sa dostaneš do flow. Prvé, multitasking, rozdeľovanie pozornosti na viacero úloh naraz. Pri multitaskingu mozog prepína medzi aktivitami, čo znižuje schopnosť sústrediť sa na jednu úlohu. Riešenie. Sústreď sa na jednu úlohu naraz. Používaj techniky ako Pomodoro, aby si vedomé rozvrhol čas na jednotlivé úlohy. Druhý, prehnaný stres alebo únava. Fyzická alebo psychická vyčerpanosť znemožňuje hlbokú koncentráciu. Stres aktivuje mozgové centrá pre boj alebo útek, amygdala, čo narúša schopnosť sústrediť sa a byť kreatívny. Riešenie: zaveď si pravidelný režim spánku. Praktikuj relaxačné techniky, napríklad meditácia, vedomé dýchanie. Vyhrať si prestávky na oddych a obnovu energie počas dňa. Tretie. Nejasné ciele alebo príliš jednoduché ťažké úlohy. Nejasné ciele. Ak nevieš, čo máš presne dosiahnuť, je ťažké sa sústrediť. Príliš jednoduché úlohy vyvolávajú nudu, čo bráni ponoreniu sa do práce. Príliš náročné úlohy
Vyvolávajú frustráciu a stres, čo flow narúša. Riešenie stanov si jasné, konkrétne a dosiahnuteľné ciele. Naprečo namiesto pracovať na projekte, si povedz dokončiť prvé 3 odseky správy. Rozdiel zložité úlohy na menšie kroky, aby boli zvládnutelné. Ak je úloha príliš jednoduchá, zvýš si náročnosť pridaním výzvy naprieč časového obmedzenia. Štvrté rušivé faktory a prostredie. Hluk, notifikácie alebo časté prerušovanie znižujú schopnosť sústrediť sa. Riešenie. Nájdite si tiché a pohodlné miesto na prácu. Vypni notifikácie na telefóne a počítači. Oboznám okolie, rodina, kolegovia, aby ťa neprerušovali počas práce. 5. Nedostatok motivácie alebo záujmu úlohy, ktoré nepovažuješ za zmysluplné, môžu byť ťažko absorbujúce. Riešenie je pokús sa nájsť v úlohe aspekt, ktorý ťa zaujme alebo posúva ďalej. Pripomeň si dlhodobý cieľ, ku ktorému táto úloha vedie.